Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu zo série, kde vám ukazujem každý nákup, ktorý robím na eTore. Každá firma, ktorú do portfólia pridám, tam má konkrétny dôvod a cieľ je jednoduchý, dlhodobé držanie, rozumné zhodnocovanie kapitálu a nákup podhodnotených veľkých titulov. Dnes sa pozrieme na spoločnosť Vici. Ide o REIT, teda realitnú spoločnosť, ktorá vlastne nehnuteľnosti, prenajíma ich a veľkú časť zisku musí zo zákona vyplatiť nám investorov vo forme dividend. V praxi to znamená stabilné nájomné, dlhodobé zmluvy a cash flow, ktorý vie fungovať aj v horších časoch. Vici sa zameriava na tzv. Experimentálne nehnuteľnosti, čiže kasína, hotely, rezorty a zábavné komplexy. Medzi ich najznámejšie aktíva patrí napríklad Caesars Palace v Las Vegas, ale ich portfólio je rozrodené po celých Spojených štátoch. Celkovo vlastne desiatky herných rezortov, takmer 20 000 hotelových izieb a stovky reštaurácií, barov a klubov. Okrem toho majú aj golfové ihriská a pozemky priamo v Las Vegas Strip, ktoré zatiaľ nie sú zastávané, takže tam existuje aj priestor na ďalší rast. Dôležité je, že tieto nehnuteľnosti neprenajímajú hocikomu, ale veľkým a etablovaným hráčom z oblasti hazardu a hotelierstva. To je presne ten typ biznisu, ktorý mne osobne dáva zmysel z pohľadu dlhodobého investovania. Vici sa dnes obchoduje okolo tých $28 a celková trhová kapitalizácia je zhruba tých 30 miliárd. Ak sa pozrieme na valuácie, tak PIčko je okolo tých 10,8, takisto aj forward PI okolo tých 10. Na REIT, ktorý má dlhodobé nájomné zmluvy a stabilné cashflow, mi to príde veľmi rozumné ocenenie. Neplatím tu nejakú zbytočne veľkú prémiu, skôr kúpujem stabilitu za rozumnú cenu. Zaujímavý je aj pohľad na cashflow. Vici generuje približne $2,3 free cashflow na akciu, čo pri aktuálnej cene vychádza na viac ako 8% FCF výnosu. To je za mňa už veľmi slušné číslo, hlavne pri tomto type biznisu. Ak si to očistíme o akciové odmeny manažmentu, tak sme stále veľmi blízko tým istým hodnotám, čiže žiadne zásadné riadenie nás akcionárov. Keď si pozrieme marže, tak čistá vychádza okolo 70 a prevádzková marža cez 90 pekne ukazujú, že tento model je postavený na nájomnom a dlhodobých kontraktoch. Rast tu nie je samozrejme raketový, ale konzistentný. Tržby rastú medziročne okolo 5% a zisky sú mierne v pluse. Presne to, čo od takejto firmy čakám, a to je stabilita v portfóliu a dividendy. Keď sa pozrieme na bilanciu, tak áno, dlh tam samozrejme je. Vici má zhruba $16 miliárd dlhu, čo je ale pri REIToch úplne bežné. Dôležité ale je, že ten dlh je krytý reálnymi nehnuteľnosťami a stabilným nájomným. Toto nie je problém, pokiaľ cashflow funguje a zatiaľ, ako sme si ukázali, funguje veľmi dobre. A teraz to, čo bude zaujímať väčšinu z vás a zaujíma to aj mňa, tak sú dividendy. Aktuálny dividendový výnos je okolo 6,2, pričom payout ratio je približne 65%. Čiže dividenda je krytá, nie je natlačená na maximum a stále tam ostáva priestor na ďalší rast v budúcnosti. Čo sa napríklad pri dobre známom očku povedať nedá, a tu vidíš payout ratio cez 220%, aj keď očko nepovažujem za zlú firmu a mám ju v ďalšom portfóliu zastúpenú a postupne dokupujem pri nejakých určitých cenách. Za mňa sú tieto čísla presne ten dôvod, prečo sa mi Vici to portfólio na ktoré hodí. Nie je to firma, ktorá má spraviť trojnásobok za rok, ale má mi dlhodobo posielať cashflow a tvoriť nejaký stabilný základ portfólia. A ak by si chcel vidieť celé toto portfólio na eTore, tak pod týmto videom sa nájdeš aj odkaz, kde sa na ne môžeš kedykoľvek pozrieť. eToro ako partner tohto videa je broker, cez ktorého môžeš investovať a zhodnocovať si svoj majetok. Ponúka aj priame kopírovanie populárnych investorov, ktorý som sa nedávno stal aj ja. Toto portfólio je mladé a ak chceš ísť na túto jazdu spolu so mnou, tak ma môžeš zakopírovať a budeš nakupovať presne tie isté spoločnosti ako ja, ale v pomere k svojim financiám. Kopírovanie ako také je bez poplatku, stačí kliknúť na tlačítko copy na mojom profile, ale teraz už poďme naspäť k Vici. Pri tomto grafe sa chcem na chvíľku zastaviť, veľa investorov toto vôbec nerieši a nevie, čo presne toto číslo znamená. Tu ideš AFO, pri REIToch je toto oveľa dôležitejšie číslo než EPS, čiže zisk na jednu akciu. Dôvod je jednoduchý, pretože nehnuteľnosti sa účtovne odpisujú, aj keď v realite často nestrácajú hodnotu a tým pádom by ti čistý zisk skresľoval realitu. AFO ukazuje, koľko reálneho cashflow firma vytvára na akciu po všetkých úpravách, z toho sa platia dividendy, spláca sa dlh a financuje ďalší rast. Ak sa pozrieš na graf, vidíš, že AFO na akciu dlhodobo rastie, tak pokiaľ toto číslo porastie naďalej, dividenda má z čoho ísť a biznis funguje. Poďme si rýchlo prejsť aj rizika, lebo tie samozrejme sú a netreba ich ignorovať. Prvá vec je Las Vegas, Vici sa ma hovorí, že tam aktuálne vidíme nejaké ochladenie, návštevnosť a herné príjmy sa po silných rokoch normalizujú. Firma to vníma ako dočasné, ale krátkodobo to môže mať vplyv na výkonnosť nájomcov a tým pádom aj na čísla.
Druhá vec je závislosť od nájomcov. Vici profituje z toho, že nájomcovia investujú do svojich kasín a rezortov. Ak by sa tieto investície spomalili, či už kvôli ekonomika alebo reguláciám, môže to brzdiť rast hodnoty nehnuteľnosti aj cashflow. Tretou oblasťou je dlhová časť investícií. Vici má úvery aj dlh s rôznou splatnosťou. Niektoré z týchto investícií môžu mať kratší horizont, takže firma musí aktívne riešiť reinvestovanie kapitálu, aby udržala tempo rastu. Ďalej sú tu samozrejme regulácie o hazarde, online hranie, rozmach iGamingu a športového stavkovania môže časom meniť správanie zákazníkov a ovplyvniť regionálne kasína, čo má nepriamy vplyv aj na kreditnú kvalitu nájomcov. A posledná časť sú makropodmienky a kapitálové trhy. Zatiaľ Vici rastie bez nutnosti nejak extrémne zvyšovať ten dlh, ktorý majú, alebo vydávať nové akcie, ale do budúcna môže vývoj úrokových sadzieb a dostupnosť kapitálu ovplyvniť tempo rastu a udržateľnosť dividendy. Za mňa sú to rizika, ktoré treba sledovať, ale zatiaľ nejde o nič, čo by tento biznis model v zásade narúšalo. A aká je teda vnútorná hodnota Vici? A ak si chceš vypočítať firmy do 5 minút úplne zadarmo, tak si pozri môj web slovenskýinvestor.sk, kde si nájdeš všetky moje kompletné modely na vypočet vnútorných hodnot, IRR model, ktorý ti vypočíta, ako sa firme bude dariť do budúcna a kopec ďalších vecí od výpočtu ROI až po komplexnejšie zhodnotenie spoločnosti. Klikni si tam a nájdeš tam aj 10 kompletných článkov o chybách investorov. Ako vidíš, tak vnútorná hodnota Vici sa pohybuje okolo tých $37 na jednu akciu a tým pádom je k dnešnej cene podhodnotená o vyše 20%. Ak si pozrieš to dole aj spomínaný IRR model, ktorý sa v hodnotovom investovaní využíva už desiatky rokov, tak ten ti ukazuje na základe aktuálneho PIčka a rastu EPS, v tomto prípade AFO, ako sa bude pohybovať hodnota spoločnosti a podľa tohto modelu Vici v úvodzovkách pôjde o 12% rastom hore po dobu 10 rokov. Ak si k tomu pripočítaš aj dividendu, tak sa mňa pohodička. Bacha a samozrejme tento model nie je veštecká guľa a počíta s budúcnosťou, ktorá je v investovaní vždy neistá. Nikdy nič nebude na 100%. A ak ti to niekto aj tvrdí, tak ťa jednoducho čo klame. OK, do komentu mi napíš, či máš Vici vo svojom portfóliu a všetky dôležité odkazy si nájdeš pod týmto videom. Ak chceš ísť na túto cestu spolu so mnou, tak môžeš chodiť priame kopírovanie alebo sledovanie na eTore. Je to taká sociálna sieť pre investorov a každý môj príspevok a aj nákup ti pípne. Nezabudni aj na like tohto videa a odber na môj kanál, kde sa vám snažím ukazovať investovať nejako také. Majte ešte pekné sviatky a do nového roka vám prajem hlavne zdravie, šťastie a buďte viac so svojimi blízkymi. A tie zelené čísla prídu časom. Dík za podporu a čau.